blok. Takže vítam vás pri mojej prvej hre tejto hnusnej škaredej hry Slenderman. Hrám to ja sám, ale je tu so mnou na Skype ďalší let's player menom Retro. Môže sa pozdraviť. Čauko, ja som Retro. Je tu kvôli tomu, lebo ja to sám točiť nechcem. Som popúkaný až na smrť. Takže môžeme ísť na to. Prosím, nesmiej sa, hej, keď budem kričať. Dobre. Už sa smieš teraz. Ty hnusný jeden. Jaj. Ešte nemám žiadny papierik, takže... Ešte Slenderman za mnou ešte za mnou Slenderman nepôjde. Bojím sa. To už, na čo si nachiel? Prvý papierik. No mám prvý papierik, takže... ťa zožerie. No. 1,300,000 krát no. Takže 3, 2, 1. Dobre. Útočná hudba, nie. Ja ju neznášam. Tá hudba je najlepšia na to. No, je skutočná. Tá hudba je najhoršia. Dobre, ja končím už, ja už to nehrám. Bože, mám tlak 300 na 200. Prečo som sa do toho dával? Keď tu nebude minimálne 10 lajkov, končím. Ale vážne, ty vole. Ja som popúkaný. Bojím sa. Nie, ale vážne. To je hnusné. Ty mi veľmi pomáhaš, vieš čo? Bože, nie. A ja som sa smial z tvojich videí a teraz tu terpím. Oh bože, Slendy, tu není Slendy. A je to tá hudba, bože, prečo? Ja si vypnem zvuky na budúce. Zvuky? To sa dá? No, nedám si vôbec žiadne zvuky. Si dám volume na 0. Takže Slendy, kde si Slendy? Bojím sa hrozne, fakt. Slendy Bandy, kde si Slendy? Není tu ešte. Slendy, ani nechoď Slendy, ani na to nedumaj. Bože, furt chodím, mám ešte jeden papier, dúfam, že ma 3 milión krát ešte vystraší. Prosím, nie, Slendy. Vieš, aké zvuky? Keď pri 4. papieriku a také zvuky, toto nenávidím strašne. Je tu ten múr. Ten taký dvojstranný či trojstranný. Múr. A Slendy tu ešte není, ani nechcem Slendyho tu. Slendy, prosím, nie Slendy. Ne, Slendy, nie. Príď až pri 8. papieriku, keď sa ti chce. Slendy, není tu Slendy, prosím, nie Slendy. Nie, je tu druhý papierik, help me, no trebalo by. Čo už si pre Slendy? Mám druhý papierik a mám druhý papierik. A bolo to napísané, že help... Nie, Slendy! Nie, bože, jak som sa zľakol, bože, nie. Ty vole, ty sa ešte smej, ty prd jeden hnusný, ja to neznášam. Vieš, ak som sa zľakol. Ja som sa tiež zľakol, jak si ty začal kričať. Vyšiel som z múru, a tam stál on. Bože, prečo, ja to nehrám už nikdy. Ja to fakt nikdy nehrám. A ešte o 9. večer. Ty vole, ja neviem, ja to chcem dokončiť, lebo budem za trapného, keď to dokončím. Bože, ale je to hrozné. Zhlboka dýchaj. Sú tu také polená akoby. Ja dúfam, že tu... Je tam papierik, tam je, nie. A čo tam píše? Neviem, nekúkam tam ani radšej. Hneď utekam preč. Bože, prosím, Slendy, ne.
Klikaj, berem, 3. No, už začína hudba. Nie, bože, prečo? Ja už to nikdy nemám, fakt, končím. Končíš? Umieram. Čo už ťa sejmol? Nie, ešte nie. Ale za chvíľu ma sejme. Bože, mám celú mokrú ruku. Vieš, ak sa toto... No je to strašidelné, je to... Keď to pozeráš, je to o ničom, ale keď to hraješ, to už je... Hej, nie? No pekne, ja toto, keď tu bude Slenderman, ja zložím sa, tu skloním a nepozriem na monitoru. Ale nie, vážne. Dúfam, že sa mi zaví teraz pred ksichtom. A nie, neotáčam sa. Čo by ste dali, keby za chrbtom ti stal Slenderman? Infarkt. Na mieste mŕtvy. By ti podal dýchanie zo zdolu Hej, Slenderman. no, Neotáčam sa. Viem, že tam bude, neotáčam sa. Veľmi ma to láka, lebo chcem skončiť túto hru, ale radšej nech sa mi zavie pred ksichtom, ako keby som sa mal otočiť a bude tam stať. A dúfam, že teraz nájdem ten dom, hej. Dúfam, že idem naspäť. Bude to tak, že idem naspäť, hej. Bože, prosím, už nech to tá hra skončí. Ja už musím ísť. Nie, poď sa ísť. Štvrtý papierik, vidím štvrtý papierik. Ešte ostaň. Čo napíše? Neviem, nepozerám tam. Hrajem so zatvorenými očami. A ešte mám sluchátka. Čau. Nechoď ešte nie, vyclím, bo mi minimalizuje hru. Nie, musím ísť. Nie, don't look. Dobre, tak Nechoď ešte, lebo nechoď, lebo mi minimalizuje. Minimalizuje mi to, nechoď ešte. Ešte vytrip tu so mnou, pretrp to prosím. Povedz mamke, že držíš kamaráta, aby nezomrel. Slendy. Opováži sa prísť. Ja ho kopím do hlavy. S počítačom. Ja vyrúcim monitor von oblakom. Do píky, ja sa bojím. A to je fakt, to je hrozné. Mám štvrtý papierik. Slendy, prosím, zobraz sa mi pred ksichtom, nech skončím túto hru. To je utrpenie pre mňa. Lebo túto noc nespím. Slendy, poď, Slendy, tu si. Nie tu Slendy. Už ja nestínem, nie, prosím, Slendy, nie. Už začína tá hudba hnusná. A som zase na tej pitnej ceste, kde som bol. A Slendy tu vždy nie je. Dúfam, že ani nepríde. Ale nie, príď, prosím, ja chcem skončiť. Ja idem, čau. Nechoď, bo minimalizuje mi Slendermana, nechoď. Dobre, už si otáč, že neminimalizoval, ale som tu sám. Je to zlé, veľmi zlé, veľmi zlé. Ja to nechcem hrať, nechcem to hrať. Ja to hrať nechcem. Prosím, nie, Slendy. Neotáčam sa. Bože, Slendy, prosím. Poď sa ma vyľakať, tak kopnem do hlavy. Slendy, nie. Neotáčam sa. Ani ma nehne. No, je tu ten osamotený strom. A tam bude určite, no už vidím papierik a to bude 5. Tak si už ono môžem skončiť, lebo ma vystraší a ďalší infarkt nechcem utrpieť. Bože, Slendy, nie, Slendy, nechoď. Always watches, to je bomba. No, už začína tá hudba. Neotáčam sa. Nie, Slenderman!
Slenderman, nie, Bože, nie, Kriste, Pane. Ešte, že som nezvrieskol, lebo mám doma rodičov. Dobre, tlak 300 na 200. Dobre. Ďalšia hra s 5 papierikmi, kde má Slenderman. Zase dal. Takže dúfam, že toto video nie je na prd. Dáte aspoň nejaký like. Dúfam, že aspoň nejaký odber. A aspoň sa zasmiete nad mojom strachu. Dobre. Majte sa.